Toto je podcast Národného športového centra Na striedačku, kde počas jedného mesiaca vedieme rozhovory na striedačku s dvomi hostiami na danú tému. Pred 2 týždňami sme sa rozprávali s veslárom Petrom Strečanským, no a dnes je našou hostkou lukostrelkyňa Denisa Baránková. Denisa, ahoj. Ahoj. Moje meno je Olga Konečná a tento mesiac čerpám inšpiráciu od mladých športovcov, ktorí sú členmi Národného športového centra a aj napriek tomu mladému veku majú na svojom konte už významné výsledky na medzinárodných podujatiach, môžeme povedať, že medailové výsledky. No a Denisa, ja už vidím na tvojich očiach, že sa pýtaš, na akú tému sa budeme dnes rozprávať. A áno, kýveš hlavou, že áno, ale musím povedať, že ja tú tému uchopenú v hlave aj mám, len mali sme také spory v tom, ako to vyjadriť aj slovne, ako nazvať tú tému, pretože istý nemenovaný dramaturg a manažer tohto podcastu použil v súvislosti s vami dvomi slovné spojenie, že malé športy. Tak to som sa hneď tak ohradila, že pane Bože, ale ty veslovanie nemôžeš označiť za malý šport, pretože veslovanie má históriu a vo svete je to celkom veľký šport. No a ako môžeš lukostreľbu s tou svojou históriou označiť ako malý šport? Však lukostreľba tu bola už v čase mýtov a legend, keď boli starí bohovia malicherní a krutí. Poznáš to? Nie, to je iná generácia. Ale veď lukostreľba je tu odjak živa. Tak je lukostreľba malý šport? Tak záleží, kde sa to vezme. Na Slovensku pravdepodobne áno. Tá členská základňa není obrovská, hej, není to proste futbal, hokej a všetky tieto populárne športy. Ale vo svete, čo sa týka Korei, kde je to naozaj akože taká veľmoc a žijú si tam tým, tak je to naozaj na úplne inej úrovni a kam sa my šplháme. No tak už len vyššie môžeme, či? Dúfam. Tak to je aspoň také malé pozitívum. My máme spojenú naozaj tú lukostreľbu s tými historickými a dobovými seriálmi a vždy, keď prídem na nejaké podujatie stredoveké, tak vždy je tam lukostreľba. Kedy si začala vnímať lukostreľbu ty? Tak ako prvý sa jej začal venovať otec, čiže akože naozaj blízky kontakt s nejakým človekom, ktorý sa tomu venuje, potom ma rozobral na súťaž a uvidela som tam proste mojich rovesníkov, také malé gulky tiež, ako som bola ja kedysi a proste som do nich hrila, že naozaj to chcem vyskúšať, ale predtým som kreslila proste, hej. Takže som do nich hrila, ja som nebola úplne nikdy športové dieťa, že som behala zo športu do športu proste, takže som do nich hrila, že naozaj to chcem vyskúšať a naozaj proste ma to zaujalo. Tak boli však taký, že však dieťa, však čo? Veď teraz aj tak za chvíľku ho bude baviť niečo iné. No a to som mala nejakých 8 rokov, takže už je to celku dlhá doba. A v 8 rokoch, no to už niektorí sú ťažkí profesionáli v 8 rokoch. A kde si to prvýkrát vyskúšala? S ocinom, alebo to boli takéto podujatia tohto typu, ako som spomínala? Otec bol v klube, ale v Liptovskom Mikuláši, lebo on tam vlastne sa tiež dostal cez maminu kolegyňu a vtedy bol vlastne jej muž predseda zväzu, takže sa k tomu dostal vlastne iba tak nejak v odzovkách náhodou. On kedysi strieľal totiž aj zo zbraní, čiže ako vždycky mal k takýmto nejakým športom bližšie. No a potom mi vlastne vybavil v Lukostreľskom klube Bratislava tréning, že teda môžem si to tam ich vyskúšať. No a odtedy som tam až dodnes. Takže už je to dosť dlhá doba. Ale ty hovoríš, ako keby si mala 52 rokov. Ale áno, no tak už na niekoľko rokov sa to naozaj počíta. Navyše už máš za sebou úspechy, veci aj reprezentantkou Slovenska na olympijských hrách v Tokiu bola, teda, takže aj k tomu sa určite dostaneme, ale tie začiatky ma naozaj zaujímajú, pretože príde malé dieťa pred tým oficiálnym prvým tréningom. Si mala už tú skúsenosť, držala si luk, šíp, alebo vôbec nie? Vôbec nič. Akože však otec mal doma luk, hej, že klátkový luk proste bol u nás pravidelne, tým, že on strieľal, ale tým, že som bola malé dieťa, tak proste človek to nenatiahne. Momentálne, akože má niekto dospelý, keď príde nejaký začiatočník, tak má tiež problém vôbec natiahnuť klátkový luk, čiže akože držala som ho, ale to bolo tak všetko, hej, takže tá prvá skúsenosť naozaj prišla až tým, keď som si išla vyskúšať tú lukostreľbu. No a ako vyzeral ten prvý tréning?
Ja si to moc úprimne nepamätám. Zaril sa ti do pamäte. Ale asi ma to chytilo, by som povedala. Keďže som vydržala až doteraz, tak asi to bolo naozaj niečo, čo ma začalo baviť. Potom som následne opustila od toho kreslenia, lebo ma to naozaj chytilo a chcela som sa tomu venovať, takže sme si povedali, že malovanie, kreslenie pôjde bokom a že skúsime tú lukostrelbu. No dobre si spravila, alebo možno ešte sem tam, keď sa potrebuješ nejakým spôsobom odreagovať, tak nejako agresívnejšie. Malovanie podľa čísel. Podľa čísel? No, čo to je? To je, že dostaneš normálne obrázok, kde sú nakreslené čísla, no a dostaneš k tomu farbičky. To sa dá ináč kúpiť, hej, takže odporúčam, je to veľmi dobré na hlavu. Ja aj to máš také, že jednotka je modrá farba, dvojka je červená farba a presne. Wow, takže to je klasika, ako tie malé deti, keď to majú jednotkou si vyfarbíš. Super, no, tak super. Čiže toto ti pomáha teraz vyventilovať stres. Ani nie, že stres, celkovo proste taký relax, že hej, ale nie sú to, že jablčko. Iba pozeráš na to naozaj, že sú to komplikovanejšie obrázky? A dosť. Teraz som mala taký jeden, ktorý bol naozaj, že také malé políčka proste, ktoré musíš trafiť. Takže môžeš si potom cítiť aj pevnú ruku, vieš. Aha, vidíš, to je super doplnková aktivita pre lukostrelkyňu. Ale úplne ma to zaujalo, lebo vieš, ja to poznám také, že jednotka jablčko a už hneď vidíš, že je to jablčko, hej? Čiže toto nie sú také, čiže ty keď vidíš ten obrázok, tak ešte nevieš, čo to bude, až musíš to vyfarbiť, hej? Dobre, to chápem. Akože vieš, čo to bude, hej, lebo však na tej stránke si vyberieš, že aký tvár, obraz chceš, hej, že proste je tam veľa z filmov, hej, teraz som robila Nema, lebo jedna taká mamina bývalá kolegyňa má strašne rada Nema, tak som jej tak chcela robiť radosť trochu. Takže je to super. No vidíte, Peter Strečanský nájde o niekoľko rokov novú hviezdu na nebi a od Denisy Barankovej si môžete nejaký podpísaný obraz možno niekoľko rokov zaobstarať. Tak to sme trošku odbehli, ale super, pretože sa posúvame takto ďalej, ale ja sa vrátim predsa len k tým tvojim začiatkom, pretože chcem vedieť, ako vyzerá ten tréning lukostrelca, keď má 8 rokov a nemusíš si spomínať na ten možno úplne prvý, ale vôbec akým spôsobom ste fungovali a či sa tie tréningy vtedy líšia od tých tréningov, ktoré sú teraz. Pretože klasicky vieme, že tie športy, no však basketbal, ako ja som hrala, tak klasická rozcvička, vieš, nejaké cvičenia bez lopty, potom s loptou, potom streľba a úplne na záver hra, možno 10 minút z toho celého tréningu, ale lukostrelci to majú ako? Pretože v mojom nejakom svete lukostrelec stojí a strieľa a vystrelí 158 šípov v priebehu jedného tréningu. Tak či je to takto, alebo je to nejako inak? Tak tie začiatky boli akože to klasické, že lukostrelba není nejaký taký, ale nechcem povedať, že namáhavý šport, ale taký, že aktívny šport. Hej, dynamický. Ďakujem. A je to niečo, kam prídeš, dáš si nejakú rozcvičku a naozaj sa postavíš na tú čiaru, dávaš si pozor na technické veci, ktoré preberáš s trénerom. Hej, čiže potrebuješ mať istú dávku sily, musí si to dieťa udržať koncentráciu, hej, že proste naozaj nie je to ako pri futbale, že to dieťa môže behať proste, hej, je to naozaj o tom, že tu sa postavíš na čiaru, tu na ti poviem, čo máš robiť a ty to budeš robiť. Hej, takže ja som nikdy nebola také úplne, že interaktívne dieťa proste, hej, že ja som nebehala kade, tade a tak. Ale naozaj to dieťa už musí mať nejaké základné také jemnú motoriku proste, hej, že je to naozaj je to technický šport, takže treba si udržávať tú koncentráciu proste pravidelne. Čo ťa v tom prípade zaujalo ako dieťa? Boli to tí tréneri, alebo bol to ten stred, ktorý si proste mala ten svoj cieľ? Že som nemusela behať. Aha. Čiže doteraz nemusíš, hej? Čiže tam žiadna kondička byť nemusí, nedávate si 12 minútovku? Určite toto není pravda, hej, akože momentálne mám proste 3-krát do týždňa kondičné tréningy na celé telo, lebo proste naozaj, keď stojíš na tej čiare 3-4 hodiny, tak je to naozaj makačka, hej, naťaháš si nejakých 10-20 tón proste za ten tréning, takže potrebuješ tú silu. Viac menej všade, lebo vonku sa strieľa na 70 metrov, čiže ako náhle vystrelíš, že neviem, 6 šípov, ktorú jedna sada vlastne to je 6 šípov,
tak ideš si po to 70 metrov tam, 70 metrov naspäť a zase vlastne to isté. To mi napadlo, že ty si pre nich aj chodíš? Žiadny zberači loptičiek alebo šipov akože neexistujú. Ešte som nevycvičila môjho psa na to, ale možno v budúcnosti. Dobrý nápad, ale nie, však jasné. Robíme si srandu a je to také odľahčené, čo je super. Kedy to začalo byť už vážne? Že už si to prestala vnímať ako nejakú aktivitu voľnočasovú, ale že teda chcem sa tomu venovať už naozaj vážne. Ako dieťa už som to naozaj podľa mňa brala vážne, že naozaj proste, akože tie prvé, 5 súťaží bolo také, že strašne také že proste stres a všetko, hej, že proste naozaj také neznáme prostredie. A potom som vlastne už chcela ísť na tie súťaže, chcela som ísť vyhrávať, hej. Ale stále sa bavíme o nejakých 3 tréningoch za týždeň, čo je proste, hej, že ako bola škola a podobné záležitosti. No a ja som mala takú krízu stredného veku. Okolo 14-15 rokov, kedy sa to naozaj láme v tom športe a vtedy som už naozaj bola taká, že OK, že toto asi nie je úplne cesta, ktorou sa chcem poberať. Takže bolo tam také zaváhanie. Potom vlastne sa to jedným sústredím tak nejak prelomilo a povedala som si, že OK, že asi to chcem ešte vyskúšať, čo to dá. No a okolo tých 16 rokov som vlastne začala reprezentovať Slovensko a potom sa to už rozbehlo vlastne. Tam sme 16 som si vlastne, alebo teda pre Slovensko vybala miestenku na Európske hry a odtedy sme naozaj na to išli, že chceme skúsiť tú olympiádu. Najprv to bola detská olympiáda, kam som sa nedostala a potom vlastne o pár rokov, o 3 roky neskôr som už bola na tej dospeláckej. A k tomu sa určite dostaneme, ale nabila si mi, pretože ten vek 14-15 rokov tu často riešime ako presne taký ten krízový vek, kedy decká, ktoré dovtedy športovali, opúšťajú ten šport alebo sa zamerajú na niečo iné. Čím bola spôsobená tá tvoja kríza? Prečo vôbec prišla? Ja rozumiem, že niekomu sa možno nechce trénovať alebo prichádzajú iné záujmy a možno chcem byť viac s kamarátmi, pretože každý šport je drill, každý šport potrebuje disciplínu, ak ho chceš robiť na nejakej profesionálnejšej úrovni. Tak z čoho vychádzala tá tvoja kríza? Ja som mala pocit, že mi to už strašne nejde, že už neviem proste ako keby čo ponúknuť, hej, že naozaj mi to išlo, keď som bola dieťa, hej, že akože brala som slovenské rekordy a naozaj to išlo. A potom som sa dostala do veku, kedy sa stali aj nejaké technické chyby, hej, že mali sme trénera, ktorý mi úplne nesadol a proste už to nebolo vončo. Mm-hmm. Taktiež kamaráti, hej, že proste naozaj to bolo také, že ale ja by som radšej chcela ísť s tými kamarátmi večer von, ako ísť na tréning. Takže vlastne všetko, čo si spomenula, bol to taký mix z toho, že s tebou plieskajú hormóny a zaujíma ťa všetko iné, iba nie je to, čo by malo. Tak dobre, že si to prekonala. Ja keď som hrala basketbal, tak ja som mala svoju partiu práve na basketbale, tak takéto sme vôbec ani neriešili a zabavili sme sa dosť. Aj na tých výjazdoch, keď sme chodili na zápasy. A však lokostrelba nemusí byť v tomto úplne ináči? Tak tým, že vlastne ešte vtedy, čo to bolo, 2010 alebo tak nejak 2015 povedzme, tak to nebolo úplne také, že populárne, hej, takže veľmi málo detiek tam prišlo a naozaj pri tom vydržalo. Že akože nejakí prišli na rok, nejakí prišli na 2, čiže vlastne sa s niekým zoznámiš, už to je OK, hej, že máš nejakého kamaráta a potom vlastne ho to prestane baviť a s tým skončí. Takže to je asi taká najväčšia neduha tej lukostrelby, alebo teda celkovo športu, že presne naozaj to niekoho nájdeš a potom práve v tomto veku, kedy sa to láme, vlastne tam ostaneš v údolkách sám, hej, takže preto som musela hľadať tých kamarátov asi inde. No a čo sa stalo na tom sústredení, o ktorom si hovorila, že tam sa to zlomilo a tam si povedala, že OK, tak idem do toho. Môjmu trénerovi, vlastne staršiemu, sa podarilo vybaviť pre slovensko-korejského trénera.
ktorý mal nejakú tú štruktúru a systém, ako nás ide učiť lukostrelbu, hej, takže sme vlastne sa ocitli na tom sústredení a nestrieľal si z luku, ale si sa naučil zdvíhať ruku, hej. Bez toho, aby si použil trápež. Potom si sa naučil zdvíhať druhú ruku, potom si zobral už gumičku, keď si to vedel urobiť. Takže naozaj to bolo také úplne začatie od piky, úplne proste, že nula a teraz môžeš začať znovu proste, hej. Takže to bolo také, že ma to chytilo, ma to zaujalo a proste som si povedala, že keď to vieš spraviť ty, tak to viem spraviť aj ja. Hej. Jediné, čo bolo, tak sme museli behať. A to sme boli proste, že v zime, v jasnej, vieš, tam akože takto snehu proste popas, takže akože to nebolo veľmi príjemné. Ale to ma asi tak celkom nakoplo proste, že asi to má zmysel a chcela by som sa tomu začať venovať. No vidíš, a to len potvrdzuje to, čo stále opakujem aj v týchto podcastoch, že akí sú tí tréneri pri tých deťoch a pri mládeži dôležitý. Je to podľa mňa veľmi kľúčový faktor. Naozaj, že ak tréner dokáže s tým dieťaťom proste komunikovať o tom, hej, že naozaj byť taký jeho, nechcem povedať, že kamarát, hej, ale proste naozaj, že ak si vybudujú medzi sebou tú dôveru a naozaj to proste medzi nimi funguje, tak si myslím, že dokážu veľké veci. No aj motivátor. Tak. Všetko v jednom, lebo však keď to je dieťa, hej, a že proste idete na výjazdy, tak sa to stalo vlastne už aj rodičom. Takže všetko určite, v jednom. Určite, hej. Tak aká bola Denisa lukostrelkyňa, keď mala 15 a potom keď mala 17? To sú úplne, že za tie 2 roky sa stalo toho tak strašne veľa, že neviem, či si na to dokážem vlastne všetko spomenúť, lebo v tých 15 sa to naozaj tak lámalo proste, že tam som bola 2-krát do týždňa možno na tréningu, čo naozaj proste není veľa. Prišlo sústredenie, prišiel vlastne aj môj mladší tréner, ktorý vlastne vtedy študoval v zahraničí a povedal si, že teda chcel by to s nami skúsiť s tými deckami, ktoré sme boli vtedy v tom klube. Dosiahli sme nejaké výsledky, nebolo to nič príborné, hej, ale malo to nejakú tú štruktúru toho, že tu nás sme a kam smerujeme proste, hej, že malo to nejaký cieľ proste. Takže to bola obrovská pomoc mojej za mňa to bola obrovská pomoc proste, že si naozaj povedal, že OK, toto chcem robiť a fungovalo to. Hovoríš o Vladovi? Áno. Vlado Hurban mladší, s ktorým to ťaháš až doteraz v podstate. Áno. Tak kedy prišiel taký výsledok, na ktorý si pamätáš? Ktorý bol taký ten prvý po tom tvojom novom reštarte, ktorý si najviac vážiš? Tak určite, keď som mala tých 16, tak tá miestenka na európske hry, keď sme boli vlastne, to bol vlastne môj prvý dospelácky výjazd a majstrovstvo Európy, takže to bolo niečo obrovské, hej, a naozaj som podala taký, že OK výsledok kvalifikácií, ale nebolo to v prvej top 20, hej, takže akože nebolo to zlé, nebolo to tragické, bolo to také, že OK, hej, a potom sme išli strať eliminačky a ja si pamätám doteraz tú diskusiu s Vladom, že Ježišmaria, že čo ja teraz budem robiť, proste to už bolo tak na konci sezóny, že vlastne všetky juniorské výjazdy sme mali viac menej za sebou. A že akože mám stres z toho a proste že akože to bude prepadák strašný, hej. A tak na mňa pozerala, že akože že ty čo robíš? Že proste akože je to tvoja čerešnička na torte, chod si to tam užiť, chod zastrieľať proste to, čo vieš a nerieš to ďalej. Takže ma to dostalo cez prvé kolo, cez druhé kolo a chcem povedať, že v treťom kolo som vypadla, nechcem úplne klamať. Hej, takže som skončila 17. No a to vlastne stačilo na tú miestenku, hej. To sme sa dozvedeli asi až o 2 dní potom. Akože oni tušili niečo, hej, že ja som zachytila taký nejaký rozhovor medzi nimi, že proste, že asi to máme. Nevedela som úplne, že o čom sa točí, hej, lebo však 16-ročný tínedžer, akože aj keď ma to už bavilo, tak som úplne nevedela, ako funguje proste nejaký takýto systém kvalifikácie na takéto podujatia. No a potom sa to potvrdilo a to bolo také, že OK, toto je ono, hej.
Ty si strašná flegma. Že okej, toto je ono, ale však zase na druhej strane to je dobré. Triasla sa ti niekedy ruka? Keď hovoríš o tom, že si mala veľký stres a že si nevedela, že ako to zvládneš. A to asi musíš eliminovať teda pred tým, ako vystrelíš. Bolo by to fajn. Teraz, na tých majstrovstvách Európy to bolo akože, čo sme boli minulý týždeň v tom Varaždine, tak sa mi triasla ruka. Majstrovstvá Európy v halovej lukostreľbe, kde si v olympijskom luku vybojovala 4. miesto, z ktorého si bola neskutočne nešťastná a pritom... Nechcem povedať, že nešťastná. Áno, v tom momente. Akože v tom momente to naozaj, že zaštípalo. Naozaj to, že bolelo proste, lebo som vedela, že mám naviac a tie výsledky tam naozaj boli proste, že som to pravidelne tu halovú sezónu potvrdzovala a potom to párkrát nevyšlo na nejakých podujatiach a už som začala rozmýšľať nad tým, že čo viem spraviť lepšie a proste, že som naozaj tlačila na tú pilu, že chcem sem a väčšinou to funguje tak, že keď na niečo naozaj tlačíš, tak proste to nepôjde. Takže sa to... Tak tu ste si to zanalizovali? Že možno si... Podľa mňa, keby ma Vlado teraz počul, tak dostajem poza uši, ale... Prečo? Však snáď bude počúvať. To je také moje vysvetlenie. Že ja sa s tým tak upokojujem. Aha. Dobre, tak možno sa jeho potom zavoláme a bude nás zaujímať ten druhý pohľad. No ale dobre, ale veď tak bol to najlepší výsledok na takomto podujatí slovenskej lukostreľby. Akože naozaj teraz, keď sme si to trochu nechali uležať v hlave proste a už sme mimo toho miesta a všetko to tak nejak uhladilo, hej, tie vlny už proste nevrácajú všade, tak naozaj to je dobrý výsledok, naozaj som podala tam aj v tých predošlých hľadniačkách a kvalifikácií veľmi kvalitné výsledky, takže myslím si, že sa nemám za čo hanbiť a že je to naozaj iba už taká čerešnička na dorte po celej tej halovej sezóne, ktorá bola naozaj že dlhá tento rok, že vlastne sa to všetko tak nejak poposúvalo kvôli tej olympiáde, hej, že prvý halový pretek sme mali v októbri a posledný vonkajší pretek sme mali na konci septembra, alebo teda polke septembra. Čiže nebol tam úplne ani čas na nejaký oddych, regeneráciu, dovolenku, niečo proste, takže naozaj si myslím, že tá halová sezóna, keď mám celkovo hodnotiť, tak bolo úplne super. No vidíš, ale na druhej strane dobre, že nie si spokojná sama so sebou, pretože iba tak môžeš ísť hore a asi každý športovec potrebuje aj takúto nejakú, nechcem povedať, že ranu, lebo to rana to vôbec nebola, ale že vieš, že OK, mám ešte kam stúpať. Vždycky. Že proste ak by som vystrala samé prvé miesta a samé akože full score proste, tak by to bolo už iba také, že čo ďalej proste, hej, že stále je to taký chtíč potom, že OK, že tu neviem byť lepší proste. No vieš čo, ale ani to full score a samé prvé miesta nebudú zlé. Asi nie, ale potom po nejakom čase už to musí byť podľa mňa nuda. Vieš čo, možno sa o nejakých 5 rokov, keď to už budeš mať za sebou, znovu stretneme a povieš mi, či je to nuda, alebo to nie je nuda. V každom prípade aktuálne si na ceste za tou olympijskou miestinkou do Paríža, keďže všetci si želáme, aby si zopakovala Tokio a predstavila sa pod 5 kruhmi. Tak v akej ste tej športovej kondícii, v akej ste mentálnej kondícii, čo všetko robíte preto, aby ten úspech prišiel v podobe toho štartu na olympijských hrách? Asi všetko, čo sa dá. Momentálne prechádzame na tých 70 metrov. Hej, čiže vlastne všetky už týmy zahraničné prechádzajú postupne na tých 70 metrov. Nechceme to zanedbať ani my, takže sa nám podarilo vlastne aj s NŠTčkom vybaviť halu Elan, kde mám možnosť trénovať na tých 70 metrov, keďže vonkovi bola ešte zima na to. A je to veľmi prospešné k tomu, že si tam vlastne máš šancu viacej naladiť ten look, viacej sa oboznámiť s tým, aké máš chyby, že ťa vlastne neovplyvňuje nejaký vietor, dážď a podobne. Ďalej máme tam konečné tréningy 3-krát do týždňa, hej, že proste naozaj to snažíme ten program prispôsobiť k tomu, aby sa tá miestnenka podarila. Hej, že Zuzkou Pšenákovou teraz máme vlastne sedenia, ona je taká mentálna koučka naša, takže je to podľa mňa nastavené tak, aby sa nám tá miestenka podarila a všetko tomu zatiaľ napreduje, svedčí, takže ja pevne verím, že sa nám to buď v tom máji alebo v júni podarí.
To už budeme vedieť. Trošku si to začala. Aké sú tie najprofesionálnejšie podmienky, čo majú tí najlepší lukostrelci na svete? Možno iné, ako máme my, lebo už si veľa vecí povedala, z čoho tak vyplýva, že naozaj to beriete absolútne profesionálne a že tie podmienky už máš vytvorené. Ešte niečo ti chýba, čo by si možno chcela, ak sa pozrieš na tie tvoje najlepšie súperky, s ktorými sa stretávaš v zahraničí? Tak stačí, keď sa pozrieme, budem akože to preháňať teraz, hej, ale keď sa pozrieme na Koreu, ktorí majú naozaj vybudované prostredie, proste to obrovské lukostrelecké centra, ktoré majú tie 70-metrové haly prístupné proste 24/7, naozaj si môžu vybrať zo šípov, ladiť, skúšať, čo im pasuje najlepšie, hej, lebo síce máš tie tabulky, ktoré ti pomáhajú, že aké šípy si vybrať, hej. Ale vždycky je to lepšie vyskúšať, lebo každému to naozaj môže zapasovať trochu ináč, hej. Takže my pracujeme s tým, čo máme. Myslím, že to robíme dosť dobre na to, čo máme, hej. A ešte keby bol ten väčší budget, ale proste nedá sa to úplne, že porovnávať ľudia, ktorí majú miliónové rozpočty a potom je tu pár tisíc, hej. Takže tie peniažky sú občas problém, ale s tým, čo máme k dispozícii, si myslím, že robíme dosť dobrú robotu. Čo sú tie šípy? Tvoji súperi majú iné šípy na súťaži? Nechcem ťa tým úplne moc míliť. Ale môžeš ma míliť, pretože... Každý lukostrelec má šípy, ktoré mu najviac sedia. To znamená, že sa bavíme o nejakej tvrdosti tých šípov. Sú to vlastne spajny, hej, že pre decka máme tie najmäkšie. Čiže tam sa bavíme o nejakých tisíckach, ja momentálne strieľam nejaké 600-650, hej, aj to by som potrebovala možno aspoň také 2-3 sady navyše, nech som si naozaj istá, že tie šípy, ktoré mám, sú proste naozaj rovné, hej, lebo tam už sa bavíme o takých úplných, že desatinkách miestach, hej, že vlastne v Nemecku na to vyrobili taký stroj, ktorý ti povie, že či ten šíp je naozaj rovný alebo není rovný, hej, že kde je vlastne jeho najtvrdšie, najmäkšie miesto, takže už sa tam naozaj bavíme o drobotinkách, ktoré ti pomôžu v tom výkone. Hej, ďalšia vec sú proste nejaké naladenia lukov, hej. Takže je tam strašne veľa vecí, ktoré potrebuješ spraviť na to, aby si mal naozaj tú top, nechcem povedať, že výbavu, hej, ale také proste všetko, taký balíček, balíček. Čiže ako keď lyžiari majú servismana, takisto to nie je iba o tom výkone toho lyžiara, ale musí mať podporu toho servismana, čiže toto je niečo také obdobné, hej? Tak nejak, áno. No a toto všetko akože je pod úlohou môjho trénera, takže on je vlastne úplne, že všetko. Všetko v jednom. Tak. Čo sa stane, keď zlomíš šíp? To už ti v hlave naskakujú cifry? Že aj. A teraz budem musieť doplniť. Snažím sa ho nezlomiť. To je taká prvá stratégia, hej, že teda... Keď náhodou strelí do neho, že mali sme proste chalana, ktorý si pravidelne rozbíjal šipy, takže do neho strelil proste tak, jak vidíš, keď Robin Hood, hej. Takže akože ten už plakal pri tom, hej, že je to super a nevidíš to aj však často, ale jemu sa to stalo naozaj pravidelne, takže to už sa potom predražilo trošku. No a tieto šipy vlastne, ktoré strieľame my, tak oni sa nedajú kúpiť iba po jednom kuse, že si musíš kúpať celú 12 šípovú sadu. Takže to už potom ide do peňazí trochu. 12 eur to nebude, vidíš. Mohli ste ho na exhibíciu poslať, lebo toto podľa mňa za toto by ľudia platili. Že trafiť a rozťať si nejakým spôsobom šíp. Bolo to tak aspoň raz za týždeň. Isté obdobie potom, hej. Že... A potom sa v akých cifrách bavíme? O tej sade 12 šípov? Keď sa bavíme o tých šípoch, čo strieľam ja, hej, že vlastne lepší lukostrelci naozaj už strieľajú skoro iba tieto šípy, tak za tie trubky, iba holé trubky, zaplatíš nejakých 600. Zo svojho? No. A vlastne potom máš ešte k tomu hroty, piny, končeky, krydielka, hej, čiže keď sa bavíme o nejakej celkovej sume tých 12 šípov už pripravených na to, že ich môžeš strieľať 800-900 eur. Záleží, aké hroty si k tomu vyberieš a podobne. To sa dá poistiť napríklad, vieš? Že radšej. Ja mám iba cestovné poistenie, hej, takže, lebo
Minulý rok, keď sme cestovali do Francúzska, tak deckám na letisku nedodali najprv luky. Čiže museli sme odstrieľať vlastne všetci, úplne že všetci s požičanými lukmi, hej, že našťastie proste niektorí už tí lepší strelci majú 2 luky, hej, proste keby sa im náhodou niečo stalo, lebo na súťaži už nemáš povolenú, že nejakú technickú prestávku, že si niečo potrebuješ opraviť, musíš proste zobrať druhý luk a začať s ním strieľať. Takže sme mali požičané luky. No a keď sme sa vrátili domov, tak môj bol OK, hej, že tomu sa nestalo nič, ale deckám proste chalanovi a babe jednej, akože ja neviem, či cez to prešlo lietadlo alebo niečo, ale to ja som v živote nevidela to madlo proste, ktoré je z hliníku a naozaj z kovu, je to veľmi pevné, ohnuté proste takto, hej, takže to už potom zabolí. Že akože šípy zničené, kufor zničený, luk zničený, hej, takže... A potom sa letecká spoločnosť tverí, že ona s tým vlastne nič nemá. No, nepríjemné veci a viem to pochopiť. Ako sa strieľa na požičanom luku? To je také, musí to byť také veľmi, ako nechcem povedať intimné, ale každý športovec to asi predsa vníma tak citlivo, nie? Že toto je moje náradie a s týmto som ako keby zžitý a potom prídem na súťaž a dajú mi do ruky niečo úplne iné. Tak najprv akože pre toho chalana nebolo až tak ťažké zohnať proste tie parametre a tie šipy, ktoré potrebuje on. Problém bol so mnou a s tou vlastne druhou babou, tým, že ja mám krátke ruky, tak mám aj krátke šípy, hej. Že luk by bol ako tak OK, hej, ale nájsť niekoho, kto má 25,5 palcové šípy, bola makačka. Potom sme našli jednu babu, akože z Francúzska, ktorá mi bola schopná požičať 3 šípy, hej, takže keby sa mi niečo s ním stalo, tak ja neviem, že sa mi utrhne krídelko alebo niečo, tak som skončila vlastne. Je to také osobnejšie, lebo všetko je to vlastne šité na teba, vieš, že akože celý ten luk je naozaj poskladný na tvoju výšku, na tvoj náťah, proste na tvoju silu, takže je to také, ako si povedala, intimné. Povedz mi, aká intimná bola olympiáda, lebo určite bola, pretože to bola taká zvláštna olympiáda, ktorá sa ešte aj o rok posúvala a bolo to také bez divákov, asi bez atmosféry minimálne tej fanúšikovskej, ale ako si to užila, vnímala si ten olympijský duch, bol tam prítomný, aké to bolo pre teba ako debutantku pod 5 kruhmi? Akože celá tá skúsenosť hodnotím úplne, že pozitívne, nádherne všetko, hej, že akože naozaj želám každému športovcovi, aby si to aspoň raz v živote mohol vyskúšať. Lebo je to taká odmena za to všetko, čo si tomu športu venoval a dal. A ako si spomínala, naozaj bolo cítiť takú tú tichú atmosféru, hej, že vlastne tá dedina nebola až tak plná, vieš, že keď som si to mala porovnať s európskymi hrami a toto naozaj tam bol cítiť ten rozdiel toho, že tá korona tam niekde medzi nami existuje. Nemohol si sa pohnúť nikam bez rúška, naozaj to bolo, že každé ráno si išiel na pult do skúmavky a zavesiť to tam, hej, došiel ti výsledok, že si OK, takže si mohol pokračovať, že možno tam bolo cítiť taký ten stres toho, že čo ak tam bude niekto pozitívny, hej, a nebudeš môcť ísť súťažiť, pretekať na to svoje športovisko. My sme zhodou okolností bývali s Čechmi, kde sa potvrdilo v tom volejbalovom týme korona, takže to bolo tiež také, že si sa, nechcem povedať, že bál vychádzať z tej izby, ale dával si na to pozor. Čo sa týka celkovo toho zážitku, akože naozaj je super. Wow. Paríž určite motivácia zažiť to v takom normálnom režime. Tak čo som minimálne počula o tom otváratom ceremoniáli, že to chcú spraviť na rieke, tak to je fakt, že wow. Že akože wow. A je to obrovská motivácia. Naozaj verím, že teda robíme všetko pre to, čo sa dá a vyzerá to zatiaľ veľmi nádejne. Tak teraz neviem, či ti želať, aby si myslela na ten otvárací ceremoniál pri každej tvojej súťaži, alebo radšej neželať, aby si to nemala v hlave, keď budeš bojovať o tú miestinku. Podľa mňa to je úplne, že želať radšej. Dobre, tak ti želám, aby si na to myslela, aby si to mala pred sebou, aby to bol ten cieľ. Odborné otázky, tým sa určite nevyhneme. Musím sa spýtať, divák, posluchač, nebudem menovať, sa pýtať, či si strieľala niekedy do jablka. Však hovorím, však jasné, veď to sa bežne deje nie na takýchto atrakciách, alebo myslím, že sme mali Be Active Village a tam sme to skúšali dokonca, nie? Či sa myslím, že áno. Myslím, že som vtedy porazila Daniela. Aha. Že tam sme sa nejak tak... Hej. Áno, už si spomínam, takže áno. Čiže do jablka sa strieľa úplne bežne.
Akože pred pár týždňami sme mali s ďalšími chalami tak natrženie, že si to chcel vlastne chalan vyskúšať, hej. A oni, že takýto je svetový rekord týpka proste, ktorý vystrelil nejaký počet čipov za takýto počet sekúnd, hej. Tak akože takéto fun veci s lukostrelbou vôbec neskúšam. Úprimne akože som v tom totálny nováčik. Akože máme väčšinou naozaj také tréningy, že okej, tu nás si počítaj, hej, tu nás strieľaj na čas, lebo proste potrebuješ dať veľký objem šípov, hej, ale takéto veci, že ja neviem, strieľanie do jablka, hej, alebo že za 30 sekúnd koľko vystrelíš šípov, že to bol nejaký Guinnessový rekord dokonca, tak to sme moc akože neskúšali. Asi to budem musieť začať praktizovať, lebo naozaj to bola sranda. No skús, lebo však takéto uvoľnenie je celkom fajn. Čiže následná otázka, či si skúšala niekomu zostreliť jablko z hlavy? Odpoveď je jasná. Nebudeme riskovať. A keď si myslím, že by som to trafila, tak musel by si dať aspoň oko poistiť, podľa mňa. Určite to neskúšajte. Nikto? Možno iba s takými prísavkovými šípami, vieš. Aha, jasné. Tie máme doma dokonca. Okuliare si dáš a prísavkové šípy. Možno tak by to šlo. Takto do čela. Inak, ale to je dosť náročné, lebo my to vidíme v telke. Teraz som robila nejaké highlighty lukostreleckej sezóny a veľmi ma to chytilo, pretože malý šport. A tie highlighty boli úplne super, pretože Jožo Bošanský v tom kládkovom luku, ktorý je síce neolimpijská disciplína, ale to sa konalo na takých krásnych miestach, to bolo také krásne spracované a vyzeralo to úplne ako ja neviem, ten seriál Formuly 1, zákulisie a všetky tie dokrutky, bolo to veľmi fajn. Akože kvalifikácia je pre diváka naozaj taká veľmi nudná proste, hej, lebo naozaj tam chodíš, vystrelíš šípov, ideš si po šípy, zapíšeš, hej, vrátiš sa naspäť a tak to ideš proste 12 krát. Čiže je to také nezaživné, možno iba tak na internete niekde sledovať výsledky je celku OK, že ako sa to vyvíja, hej, ale čo sa týka tých mečov, tak si myslím, že to je divácky viacej také, že zaujímavejšie, ako si hovorila, že proste naozaj sa tam ukazuje to, ako ten človek strieľa proste, hej, že naozaj sa tam môže stať hocičo, že máš nejakého svojho favorita, ale keď pán Boh aj motika vystrelí a nikdy nevieš proste najviac pre tých olympijských lukoch, čo sa týka žien, no tak je to také, že sa môže stať úplne čokoľvek. Vieš čo, ale v takom Mexiku by som pokojne vydržala aj 4 hodiny kvalifikáciu sledovať priamo na mieste. Viem si to predstaviť. OK, takže máš pocit, že po tej olympiáde taký mediálny záujem aj vzrastol, pretože prezradím, že my sme boli na oceňovaní tých najlepších športovcov Národného športového centra za rok 2023. Ja som ťa vytiahla od rezňa, odtrhla som ti doslova od úst a rýchlo, poď, spravíme ten rozhovor. A ja som aj skončila asi po nejakých 5 minútach a ty si sa vracala asi po polohodine. Ja už som bola rozlúčená so všetkými a Ďuro Sikora sa pýta, že ty si doteraz robila rozhovory. A že áno, tak doteraz som robila rozhovory, takže ten záujem mediálny sa zvýšil. A mňa to strašne teší. Lebo proste naozaj si myslím, že lukostrelba má čo ponúknuť a že tie výkony proste slovenské idú naozaj hore. Proste nie iba ja, hej, že je tam Jožo Bošanský, sú tam decká, ktoré priniesli z majstrovstiev Európy medaile, že proste naozaj je tam o to veľký záujem, chcú to robiť, chceme to robiť dobre, hej, takže ja to strašne teší, že sa tomu naozaj už momentálne začína dávať taká nejaká pozornosť. A my sa tešíme na to, kedy ťa opäť uvidíme. Aj na obrazovkách, alebo ťa budeme počuť možno aj v takomto podobnom podcaste. Denisa Baránková bola našim hosťom. Denisa, ďakujem. Ja ďakujem tiež. Ďakujeme za to, že ste počúvali alebo sledovali podcast Národného športového centra Na striedačku. Želáme vám pekný deň a počujeme a vidíme sa opäť o 2 týždne.